takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa, tento krásne ukážeme, ako sa robí na zadnom, takže bez ďalších kecov poďme na to. Volám sa JakFF, hej? JakFF, dobre? Takže na YouTube JakFF a tam akože má 22 odberov, no, takže idem. Prvý krok je ten, že musíte vedieť vyskočiť s kolesom, iba s predným, takto, až potiaľto, akože postred. Akože takto a vyskočíte. Dobre? Takže teraz si tvoj kamarát. No dobre, ľudia, vráťte sa ku mne. To je akože šlapovka. No, a takže musíte vedieť po stred kolesa vyskočiť, takže takto. Aspoň, hej. Ja len vyskakujem málo, ale proste takto. A druhý krok je ten, že musíte sa do pedáľa zaprieť. Ale mne sa nechce za tebou chodiť. Najlepšie na 1-1. Najlepšie na 1-1. A potom tu je 1, aj to nevidíte, lebo aj tu. Tu je tachometer, to nevadí. Toto je 1-1. No, tento bicykel má 20 rokov, to nevadí. Ale v 2000 bol vyrobený, hej. Pozrite, aká je zbracovačka stará. No to je jedno. Takže, ľudia, musíte sa zaprieť do pedála tak rýchlo, teda takisto ako do kolesa zdvihnúť, takže pozrite. Musíte, nie že iba koleso zdvihnúť, ale potom pedalovať. Musíte obidva, najlepšie je na 1-1. No to som už povedal. Takže takto. Ak ste praváci, tak ľavou nohou sa zapríte. Dolu máte takto dolu. Ale poď prosím ťa. A ideme na to. Takže takto a hop. A ideme. No, takže tretí krok. No takže, tretí krok je proste, musíte udržať rovnováhu, akože, takže to udržíte tak, že asi na 50. pokus to urobíte, takto, hop. A pedálujete pomaly. A toto sa vám tiež môže stať, že sa prevrátite. No a to je tá druhá časť, že keď máte na 1-1 a vás silno pedalujete, tak sa môžete vypedaľiť. No. Jo, a teraz sa premiestnime, teda ideme na ten mostek, poď. Stopni. Dobre, sme tu. Dobre, ľudia, pozrite sa, tu je taká puklina na ceste. Vy asi nevidíte, ale to je jedno. A pre mňa je challenge. Hej. Pre mňa je challenge dostať sa na mostek na zadnom. Na 1-1. Aj vy si urobte takúto tráť, takú puštík aspoň a Trénujte. A trénujte. Asi na 100 pokus, to už budete vedieť. No takže pozrite. To. Zatáčať, ešte štvrtý krok, zatáčať sa treba naučiť. A to znamená, že bokom, týmto kolenom, prava doľava, takže ideme. A piatý krok je udržať si toto koleso takto rovno. Nie takto do boku, ani takto. Iba keď chcete zatáčať. Keď chcete zatáčať doprava, tak. Keď doľava, tak. Potom už keď šiestý krok, už môžete ísť aj bez rúk. Bez rúk. Nerobím si zranú, bez rúk. Bez jednej ruky. Tak, hej, bez jednej. Tak ideme na to. 3, 2,